Helga Hošková-Vajsová je jedným z veľmi mála terezínskych detí, ktoré prežili vojnu. Krátko po príchode do geta poslala otcovi svoju prvú kresbu s motívom detí stavajúcich snehuliaka. Otec jej vtedy odpovedal stručným odkazom: maľuj, čo vidíš. Snehuliak bol jej poslednou detskou kresbou. Tie ostatné už boli o niečom inom. Pani Helga sa narodila v Prahe v roku 1929. Po otcovom odkaze začala kresliť život v terezínskom gete a neskôr vo Svienčime. Postupne vytvorila súbor s takmer 100 kresbami. Časť z nich si môžete pozrieť na výstave v prievidskom Artpointe. Tie kresby sa podarilo zachovať a Prievidza je prvé slovenské mesto, kde tieto jej obrázky vystavujeme a sprístupňujeme pre obyvateľov mesta. Je tu 60 obrazov vystavených. Ťažko povedať, že ktorý z tých obrazov je nejako mierou výnimočný, pretože si myslím, že naozaj všetky, je to veľmi silný príbeh, je to veľmi silná emócia. Toto nie sú také klasické obrazy, ktoré sú možno o tom, že či sú pekné alebo nie sú pekné. To nie sú ani obrazy o technike spracovania. Je to naozaj životný príbeh 12-ročného dievčaťa. Nie každý dokáže o takýchto smutných zážitkoch hovoriť, no pani Helga to považuje za svoju povinnosť. Vzhľadom k svojmu veku a zdravotnému stavu nemohla prísť na vernisáž výstavy, no jej obrazy hovoria za ňu. Ja som sa s ňou stretol na jednej výstavy Volária pochod smrti, to bolo v roku 2012. Ja som mal vtedy prednášku o tom, že ako sme v Prievidzi organizovali zájazdy do múzea koncentračného tábora Osvienčím a ona hneď po mne mala prednášku o tom, ako sa jej tam žilo. Helga bola v čase vojny na svoj vek neobvykle samostatná. Kreslenie ju bavilo a dobre ovládala jeho techniky. V kresbách vidieť jej nepochybný talent, jasné vnímanie skutočnosti a snahu o zachytenie jednotlivých motívov bez sentimentu. Všímala si často zdanlivo nedôležité detaily, ktoré oživujú kresby vlastným príbehom. V tom Terezíne bol ten režim väzňov naozaj trošku taký voľnejší, takže to aj vidno na tých obrázkoch, že kým bola napríklad v Terezíne, tak malovala farbami. Tie obrázky sú plnofarebné, že naozaj si dala na tom záležať, mala celú sadu vodových farieb. Už potom, keď bola v Osvienčime, tak tam už naozaj tá krutosť, aj ten režim bol veľmi zlý. Tam už tie obrázky sú naozaj malované iba nejakou ceruskou, sú jednofarebné. Ona sama hovorila, že niekedy mala aj problém to schovávať, ale našla v jednom baraku medzi drevami takú voľnú plochu, kde potom ona hneď, keď tento obrazok namalovala, tak ho nejako poskladala a vložila ho medzi tie dve dreva. Keď sme otvárali výstavu, som nebol schopný dočítať ten príhovor, pretože sú všetky veľmi, veľmi emotívne a je vlastne cítiť z toho ten osobný vklad, to, že to prežila. To nie sú nejaké vymyslené veci, nejaké pohľady. Proste tam je veľmi silné to osobné precítenie, to prežité. Výstavu Maľuj, čo vidíš, si môžete pozrieť do konca júla v Prievidskej galérii Artpoint.